už som doma a idem si urobiť teraz špagety, pretože obed v škole nebol moc dobrý. Dneska mám aj Barbera, takže aj tam vás vezmem. Hotovo. OK, zjedol som to. Takže už sme späť od Barbera. Prepáčte, som vám netočil nič tam, ale proste som sa bál, že si to nejako pokazím. Tak ale idem vám ukázať, ako to vyzerá. Potom mi môžete napísať, ak YouTube povolí komentáre, tak mi môžete napísať, či je to lepšie, ako som mal predtým, alebo horšie. Ale určite treba ešte počkať pár dní kvôli tomu, lebo kým mi to dorastie, aby sa to dalo proste presne urobiť tak. Ale aj teraz to vyzerá celkom dobre, aj keď trošku kratšie, ale dobre. 3, 2, 1. Čo na to hovoríte? No práve teraz ideme do školy, potom ešte čo je túto zrkadlo zašpiené. Ideme do školy, inak objednával som si včera niečo z Notina, takže potom keď to príde, tak vám urobím haul. Čus, pred chvíľou mi skončila škola. A som tu s jednou typkou, ktorej meno neznáme, ale akože môžete sa kúknúť. Počkajte sekundu. Say hi. Nazdar. To je Luisa a ona má WhatsAppový kanál, ktorý vám dám do popisku a dajte jej tam prosím follow, bude rada. No to je všetko. Potom sa vám ozvem, keď pojem busom domov za pár sekúnd. No už som blízko domu, takže už sa presúvam domov. Kúkam oteckou práve. Myslím si, že za chvíľu mám hip-hop, a takže tam vám ukážem, ako to vyzerá. A potom idem domov, asi niečo si napíšem úlohy a potom pôjdem spať. Ide sa na hip-hop, jej. Som sa netrafil. A akože trošku sa mi na ten hip-hop nechce. Už idem z hip-hopu. Bolo to celkom super, ale fakt sorry, že vám nič nenatočím, ja proste neviem vlogovať. Dobré ránko, za chvíľu ideme do školy. Po škole sa vám ozvem. Oh je, čus, pred chvíľou mi skončila škola a hádajte, kde som? Tam, kde som bol včera. S touto týpkou. Nazdar. Kúkajte, čo má. Ukáž, čo máš, čo si kúpila. Urob si haul. Odkiaľ to máš? Takže. A koľko to stálo? Máme tu haul. Máme tu latte. Z kabinoty stálo asi euro. Stálo 90 centov, presnejšie. Ale to euro. Akože dobre je, len trošku, ako neviem, čo s tým robili. Vonia horko. Neviem ani prečo. Není. Tak ale vonia tak. Hej no, ale je dobré. Odporúčam. Dobre, tak kúpte si všetci toto latte. Není to spolupráca. Nebude koniec. Bude koniec. Urob ten koniec. Tak ako... Cus. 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 Cus, Luizička točí. Cus. Netočím. Tak ako usmej sa. Neosmejem. 0,5, usmej sa. Usmej sa. Neosmejem. Vôbec ne. A niekto zrazu ukradne telefón. Ja som najväčší gangster. Kopolika. Nádherné oči mám. Ešte kúpiš nám niečo? V New Yorku? No, tak buď takéto, to je krásne, alebo takéto pekné šedé. Také isté, ale šedé. Very pretty. Že?
už išli domov a ja teraz idem domov tiež. Idem si rozbaliť, už mi prišlo Notino, takže vám urobím haul, čo som si kúpil. Sú to síce dve veci, ale furt vám to môžem ukázať. Takže už som doma, toto, čo mi tu trčí, je z náhrdelníku. Je 19:30 niečo a idem vám ukázať haul z Notina. Takže sú to iba dve veci a prvá vec je CeraVe cleanser. Počkajte, neviem to, no neotočím, ale tak CeraVe cleanser. A to je ten foaming a to je z Notina a stal tuším 16 alebo 19 €. Zistím koľko a dávam to sem. Asi. A druhá vec je takýto krém s SPF-kom, to je tiež od CeraVečka a ten stal 19, to viem. Ideme si otvoriť. Pekne malý. A vyzerá dobre. Super, a to je všetko. Ok, čus. Dobre, tak poďme, točím. Parkour Tari ide preliezať toto. Oh, ty si to preliezol! A teraz ideš ty, Luisa. Akože najradšej by som skočila. Taška ti nechýba? To si potom preložím. Nehaďu! Dobre. Počkaj, ale... No poď, Parkour Tari, tvoj iPhone SE. Parkour Tari. Pán Trampolinka. Pán Trampolína sa snaží to vyviesť, ale pánovi Tramp. Poďme! Ona to dala! Koľko z 10 dávaš tvojmu skoku? 5. A môjmu dávaš ty koľko? 5. Takže práve idem na hip-hop, že inak druhý deň, neviem, či som sa vám dneska ozýval, ale že učím sa geografiu, pretože máme zajtra písomku a tak. Potom poviem asi po hip-hope s odcílim do obchodu, tak vám ukážem, čo si kupujem. A tak no. A potom už sa aj ozvem. Tento vlog bude strašne nudný. Reálne. Ďakujem vám, že na to kúkáte. Teda na to kúkáte, ale očividne áno, keď vidíte tento záber. No díky. Pretože je to veľmi nudné podľa mňa, ale dobré. A ak vás teda baví tento vlog a ostatné moje videá, teda mám zatiaľ iba jedno, tak môžete dať odber a like na toto video a pozrieť si ostatné. Díky, papa. Túto sestričku na zápase. OK. Ale nie to zápas. No dobre, sú to preteky, to je to isté. Sme v City Aréne a ideme nakupovať možno niečo a potom sa ideme ešte aj najesť. Prečo by som aj mohla? Robia sa nám uga, sme si dali smoothiska.
banánové a toto je, ešte tam je čo? Kiwi a jablko. A ty máš? Čím? A s čím máš, Katka? Ja mám malinu, jablko, jahodu a jablko a pomaranč. a to banán. A ona má to isté. Aj banán. Máme jedlo, jej. Ak toto pozeráte, dajte si niečo na jedlo. Čo sme to kúpili? Doma vám urobím haul. Jej. Takéto bežové tričko asi si ho kúpim, lebo je pekné a zároveň v Lindexe teraz majú akciu a ak si kúpite 2 trička, tak ich máte za 20 eur. Takže môžete nabehnúť do Lindexu. Mám si ho kúpiť? Asi kúpim. Potom vám urobím haul a zistíme. Ešte tu mám jedno. A toto kupujem určite, pretože to vyzerá veľmi pekne. No, takže my už sme doma a idem vám urobiť ten haul. Takže v Lindexe som si kúpil 2 trička, tie, čo som vám vlastne ukazoval. Jedno takéto bežové stálo 14,99, ale keďže tam bola zľava, že keď kúpime 2, tak budú dokopy za 20, tak stálo 10 eur. Takéto obyčajné béžové pekné tričko, 100% bavlna asi. Je to vo veľkosti 12 až 14 rokov. Takže tak. A potom som si ešte kúpil takéto šedé, tiež také obyčajné. A toto je že 14 rokov plus, takže to je to najväčšie, čo v Lindexe majú. A tiež stálo 10 eur, kvôli tomu, čo som už hovoril. Je takéto obyčajné šedé. No, try-on haul ste už videli, teda try-on haul je toto. Ste videli, som vám to ukazoval v tom Lindexe.